Ja vám prajem ešte raz krásne pondelkové doobedie. Veľmi si vážim, že ste prišli na naše online stretnutie Život virtuálnej asistentky. Ja vás tiež srdečne vítam a som veľmi rada, že ste si našli čas na stretnutie s nami, že sme sa tu zišli v takom krásnom počte. No, ja by som teraz s radosťou privítala medzi nami Evku Bažikovú, s ktorou sme sa zhodli na tom, že my dve môžeme v tejto partii hovoriť, že sme dámy v strednom veku, obe. A že to s radosťou aj hovoríme, pretože práve ten Evkin príbeh je pre mňa veľmi rada o ňom rozprávam, aj keď som v nejakom inom prostredí, že je to dáma, ktorá sa rozhodla v nejakej svojej životnej etape, a že nie je to 20-ročná žena alebo 30-ročná žena, ktorá sa rozhodla pre nejakú veľkú zmenu, ale práve, že dáma v stredných rokoch sa rozhodla, že odíde zo stability, a kde mala pevný pracovný čas síce, ale aj stabilný príjem, pretože tá firma naozaj stále vyžaduje, ju žiada o jej služby aspoň externe, že naozaj tá firma funguje ďalej. A odišla a išla do neistoty. Je pravda, že tam, čo si tu nejakú časť príjmu už si niečím vytvárala, Evka to nám povie, a že s nami už mala rozohraté nejaké zákazky a nejaké bežné práce, ale že ako to bude, to sama nevedela. Ja sa veľmi dobre pamätám, keď sme sa stretli na business branchi pri Trnave Váhoni. Áno, naživo. A boli ste tam dve, aj s tvojou kamarátkou a kolegyňou Simonkou Bachatou, a že jedna zvažovala, že či by na to mala odvahu. A bolo to veľmi zaujímavé sledovať, že ste vlastne v podobnej situácii. Niečím to u teba bolo ešte viac riskantné a potom prešiel nejaký krátky čas, si povedala, že odchádzaš na živnosť a že končíš od nejakého februára, neviem, ktorého roku. Pre mňa to bolo obrovská vec. A ako si túto časť svojho života zvládla? Lebo toto je podľa mňa jedna z najväčších víziev, odísť zo stability do neistoty. A ako si ty pracovala so svojimi pochybnosťami, lebo si ich nespomínala? Takže ďakujem za privítanie. Som ešte nestihla povedať. Bolo to určite náročné. Ja som ale už dávnejšie premýšľala nad tým začať podnikať, ale nevedela som v čom. Tak som stále pátrala a jediné, čo mi z toho vychádzalo, dlhé roky pracujem v administratíve, tak niečo v takom zmysle, a teda význam takej práce mi dávali virtuálne asistentky, kedy som sa teda rozhodla cez e-ženy si urobiť tento kurz. Ale presne ako si Gabi spomínala, tá stabilita bola v tom zamestnaní. Takže popri práci som si aj urobila kurz. Ešte naživo, taký bol, že online, ale naživo, taký si ty ešte mala však? Že ešte áno, ešte naživo bol, hej. A začala som vlastne aj pracovať ako virtuálna asistentka, ale stále popri tom zamestnaní, pretože stále som mala nejaké také pochybnosti, že či ma práca virtuálnej asistentky uživí. A keď vlastne už klienti pribúdali a tej práce bolo stále viac, tak už sa to nedalo zvládať. Aj chodiť do práce ráno, skoro vstávať, aj teda pracovať ako virtuálna asistentka niekedy aj do 11. večera, tak už som si povedala, že musím sa rozhodnúť. A rozhodla som sa pre virtuálnu asistenciu. Ty si tam ešte medzi tým mala také malé podnikanie v rámci upratovacích služieb. Nebolo to... Pardon, že som ťa takto prerušila, nebolo to podnikanie. Ja som už asi 8 rokov chodila kamarátke jednej upratovať, rodinný dom, a spočiatku, keď som mu oslovila, ešte vlastne, keď som ani nevedela, že nejaká virtuálna asistencia existuje, aspoň tu na Slovensku, tak brala som to ako privyrobiť si nejaké financie. Pretože mali sme striedavú starostlivosť, výchova bola aj na mne viac menej. No a čo sa týka, teraz vlastne to stále pretrváva, toto upratovanie. Je to vlastne na našej také vzájomnej dohode, nie je to zahrnuté do živnosti.
tak beriem to ako taký oddych. Ináč mňa to veľmi baví, keď ti pošlem nejakú zvukovú správu, že čím sa chcem poradiť, a povieš, Gabi, ale pošli mi to do 4:00, lebo idem upratovať. A ty si raz napísala taký newsletter, ktorý ja mám pocit, že sme stále nepoužívali, kde píšem o tom balanse, že sa ti vyčistí hlava a že vlastne v rámci tej fyzickej aktivity, ktorú jedna z mojich obľúbených autoriek, Galina Šeremeteva, hovoríva, že upratovanie pre ženu najlepšie fitness. Ja si všímam, že mi pritom nabiehajú úplne iné myšlienky, že fakt sa tá hlava čistí. A že ty proste aj keď pracuješ u tej tvojej kamarátky, tak nenecháš vyrušovať. Toto teraz robím tu a potom si sa dám za počítač a potom bude. Akože naozaj si strážiš tie hranice, páči sa mi, že to tak dodržiavaš, že k tomu tiež veľký rešpekt. A my podobne ako pri Anke zvykneme hovoriť, že keby sa dala Evka naklonovať, tak by sme si ju veľmi radi naklonovali, ale ešte sme neprišli na to, ako sa klonujú virtuálne asistentky. Ale hovorí sa to a práve keď sme spomínali Zuzku Beňovú, tak sa pamätám na moje narodeninové oslave. Zuzka prišla za mnou a povedala, že keby tá Evka mala čas. Ja, že no, keby Evka mala čas, tak by sme jej dali ešte veľa práce však. A ty si sa potom aj rozhodla, že sa s niektorými klientmi rozlúčíš a že uprednostníš, s ktorými sa ti tiež ľahšie spolupracuje a sme radi, že sme medzi nimi patrili, lebo si mimochodom neviem predstaviť, ako by sme zvládli teraz ten veľký projekt Nestrať prácu, vzdelávaj sa Kompas Plus, lebo Evka to je tá dáma, o ktorej mnohé, ktoré ste aj tu s nami už prišli do kontaktu, alebo možno ešte niektoré máte v pláne osloviť na základe víkendových mailov, ktoré nám teraz prišli ako dopity na posledné kurzy zdarma. Toto je tá dáma, ktorá má na starosti celú tú komunikáciu medzi vami a úradom práce. Takže Bohu vďaka za teba, ak sa tak môžem povedať. Ďalšia taká otázka, ktorú na teba máme, že či ťa táto práca uživí? Áno, uživí ma. Tak ako som spomínala, že mala som tie pochybnosti, ale v podstate zistila som, že čo sa týka online práce, tak stále je a bude táto práca, pretože pre mnohých tých podnikateľov je to výhodnejšie, ako zamestnávať človeka a teda platiť za ňoho odvody. Určite si vyžaduje táto práca, ale aby človek nezaspal, ako sa vraví, nezaspal na vavrínoch, treba sa vzdelávať a tiež rátať s tým, že napríklad je to taká dynamická práca. Teraz máte napríklad 3 klientov, pracujete u jedného na nejakom dôležitom projekte, ten projekt sa skončí a vlastne buď ten klient vám vie ponúknuť ďalšiu prácu, alebo bohužiaľ budete musieť s ním skončiť. Takže aj takéto to má niekedy úskalia. Mne sa páči, že ty dokonca motivuješ aj svoje dcery, aby sa vzdelávali v tejto oblasti, lebo či je to práca, ktorá bude vašou prestupnou stanicou a nejakým dočasným podnikaním, či popri materskej alebo prechode z korporátu na niečo iné alebo do vlastného podnikania, tak možno aj navždy sa jej dá venovať. To naozaj záleží od toho, že aký ste typ, aké máte ambície. Toto sa mi veľmi páči, že to robíš, že ich motivuješ a teším sa aj na výsledný príbeh, tak bude. Ale zaujímalo by ma, že aké máš aj ty plány, či máš v pláne kombinovať prácu virtuálnej asistentky s inými prácami a aké máš plány. Že je super, že sa neustále vzdelávaš a rastieš s nami. To je pre mňa klobúk dole, že nezastavuješ sa, lebo si to naozaj táto práca aj vyžaduje. Ale tie tvoje plány sú pre nás zaujímavé a máme to tak, že keď sa hoci ktorá z virtuálnych asistentiek, s ktorými som robila aj v minulosti, ja aj Niky, rozhodnú, že chcú ísť ďalej, chcú mať vlastný biznis, tak radi vás podporíme. Vôbec to nie je nutné držať ako tajomstvo, skôr je to akože ako nájsť tú zhodu, že či budeme spolupracovať, alebo sa podporovať, nevadí to. Je to vítané, je to výborná referencia tiež, ale ešte neodchádzam. Moje plány, no určite pracovať ako virtuálna asistentka momentálne. Možno ešte sa dovzdelávať v niektorých oblastiach tiež. A
čo ma tak láka už dávnejšie urobiť si kurz kaligrafie. Wow. A ten zakomponovať do práce virtuálnej asistentky, ale to je ešte taká nie veľmi blízka budúcnosť. Uvidíme, čo vlastne čas prinesie. Ako to a vidíte, toto je ten moment, keď sa potom dá povedať, že teraz hovoríme, že to je tá Evka, ktorá má na starosti ten projekt, hej, akože administratívu s tým projektom. Keď skončí, môžeme hovoriť, že to je tá, čo robí tú kaligrafiu, tá virtuálna. Alebo to je tá, čo žije v karavane a tak, že tie príbehy, tie vaše príležitosti, to sú také nálepky, ktoré vynikajúco podporujú aj váš osobný marketing. Je dobre na to myslieť. A ja som veľmi rada, že ťa teda máme v tíme a že si vyhradila nejak viac času aj pre spoluprácu s nami. A ja ešte, ak by som sa ťa, Evka, mohla opýtať tiež, že keďže sa o tebe hovorí, že naozaj teba naklonovať ideálne, že čo je to, čo potom hľadajú tí klienti? Čo ty im dávaš? Ja si myslím, že asi zodpovednosť, keď máme stanovený nejaký termín, že odovzdám prácu, tak ju odovzdám na čas, naozaj. Neviem čo. Ja keď som raz bola, mala som vlastne pohovor so Zuzkou Beňovou a tá mi povedala, že ako sa opíšem, aké sú moje také vlastnosti, ktoré si cením, tak ja som zostala zaseknutá s tým, že ja som jej povedala, za mňa hovoria činy a bolo vybavené. Asi tak. Ja by som to tak zhrnula, že aj ty, aj tá Anka, že vieme, že keď tá práca je spravená, tak je spravená a samozrejme, že si ju prebehnem, skontrolujem, ale viem, že po vás mi tá kontrola nezaberie toľko času a to je ten rozdiel medzi prácou vy a prácou jej. Že to je veľmi veľký rozdiel, keď tá kontrola nezaberá už skoro žiadny čas alebo sa môže maximálne spoľahnúť. Ja po tebe vôbec administratívu nekontrolujem, mám tam absolútnu dôveru a to je pre mňa veľká vec. To je veľká vec a to je to, že vtedy ťa virtuálna asistentka odbremeňuje a nie, že ešte ty robíš kontrolóra a ďalšiu operatívu okolo tej spolupráce. Ďakujem ti krásne, Evka. Ja sa teším, čo ďalší nás v živote čaká, pretože pre mňa to je akože celé takým prekvapením, že áno, veľa žien sme stretli aj v tých online kurzoch naživo, ale vlastne nikdy nevieš, čo z toho vzíde, z toho stretnutia. Tak ja som úplne nadšená, že to je celé takto. A teším sa opäť pri ďalšej príležitosti.